Po známej zvučke následuje slovenský jazyk a hodinová relácia o tom, čo všetko sa v poslednom čase udialo v našej obci či okolí. Ponúkneme zaujímavé rozhovory, vyberieme sa do divadla, do školy, do škôlky, do kostola. A dobrou správou je, že situácia ohľadom koronavírusu sa v našej krajine pomaly zlepšuje a organizuje sa stále viac a viac rôznych podujatí, koncertov, akcií, prezentácií, dielni či vystúpení. A ak môžeme, kde môžeme, tak radi zavítame aj s kamerou, aby sme vám priblížili všelijaké aktivity, ktorými žije naše prostredie. Tak vitajte a príjemné sledovanie. Základná škola Hrdinu Janka Čmelíka má veľmi dobrú spoluprácu nielen s Národnostnou radou Slovenskej národnostnej menšiny či s Úradom pre Slovákov žijúcich v zahraničí, ale aj s Ministerstvom školstva Srbska. Vďaka tomuto ministerstvu škola získala 20 nových počítačov určených pre učebňu informatiky. Základná škola Hrdinu Janka Čmelíka má dlhoročnú veľmi dobrú spoluprácu s Národnostnou radou Slovenskej národnostnej menšiny či Úradom pre Slovákov žijúcich v zahraničí a vedenie školy pochválne hodnotí aj vzťahy s Ministerstvom školstva Srbska. Už v roku 2011 ministerstvo zabezpečilo pre všetky školy v Srbsku vybavenie do učební informatiky, tak aj Slovenská základná škola v Starej Pazove získala vtedy 30 počítačov. Po 10 rokoch ministerstvo opäť rozdalo nové zariadenia, z ktorých sa tešia najmä žiaci druhého stupňa. Nie som často na počítače. Presne keď hľadím, keď som na počítače, presne hľadím YouTube najviac. Znamenajú ti niečo tie hodiny informatiky? Čo tam robievate? Má to pre teba nejaký prínos, význam? Niečo si sa tam naučila? Áno, dosť nám to pomôže, lebo robíme vo Worde, robíme na Scratche. Mám ráda ten predmet, nie je mi obľúbený, ale myslím, že to je dosť že vážny predmet. Mám ráda hodiny informatiky, je to jeden od mojich obľúbených predmetov. A dostávate tam aj normálne známky, oceny? Áno. Máte aj domáce úlohy? Nemáme domáce úlohy. Tak potom za čo máte tie oceny? Máme ako malé testy, kde máme niekedy vypisovať na papieriky, niečo zaokružkovať a na kompiuteri máme urobiť úlohy, čo píšu tam. Trávim čas na počítači, takže napríklad niečo, ak mi nie je jasné, pozriem na internete, na Wikipedii alebo také niečo. Učebňa vyzerá ako najobyčajnejšia učebňa, lenže je to iba jedna malá tabuľa a iba počítač. Na hodinách informatiky okrem kvalitných počítačov je veľmi dôležitý aj dobrý profesor. Ako žiaci vnímajú profesora informatiky Vladimíra Turana? Ja ho vnímam ako profesora, ktorý nie je veľmi prísny, ale tak dovoluje nám veľa toho. Myslím si, že by mohol byť trochu prísnejší, pretože niekedy sme ako trochu diví. Nevieme rozumieť, čo znamená ticho a tak. Myslíš si, že je to zaujímavý predmet aj pre dievčatá, aj pre chlapcov? Alebo aká je tá aktivita na hodine? Koho to tak viac zaujíma? Myslím si, že zaujíma aj dievčatá, aj chlapcov rovnako. A mne sa páči ten predmet, ale vidím, že sa aj chlapcom veľmi páči. Čo také najzaujímavejšie zatiaľ si ty robila na informatike? Čo sa ti tak najviac páčilo? Mne sa páčilo, keď sme robili v Painte alebo vo Worde, pretože to som už vedela, tak mi bolo veľmi ľahko. Nové vybavenie pre informatiku si vybrané školy boli prevziať v Rume. Zo staropazovskej obce donáciu zo strany Ministerstva školstva v Srbsku získali aj základná škola v Belegiši 15 počítačov, základná škola v Novej Pazove 30 počítačov, základná škola Aranicky zo Starej Pazovy 30 počítačov a dve tlačiarne a patrí medzi ne aj Slovenská základná škola. Ako vidíte, dostali sme, alebo budete počuť, 20 počítačov, znamená celá súprava. Počítač vám je, teraz toto vám, tento malý, znamená obrazovka, klávesnica, myška, znamená 20 takých kompletov, plus sme dostali túto jednu tlačiareň, aj to sa všetko má používať v kabinete informatiky. Tieto počítače sme dostali z Ministerstva osvety Srbska. A toto je následok všetkých tých aj projektov, ktoré sme písali.
ali aj všetkých dotazníkov, ankiet, ktoré sme vyplňali ako my, tak aj ostatné školy, kde ministerstvo osvety Srbska aj v lani, aj pred lani, aj pred troma rokmi mapovalo situáciu v školách. Znamená, v akom stave je vybavenie školy, aj na základe tých nejakých normatívov, informácií sa rozhodli, aby teraz, znamená včera, udelili týmto školám tieto počítače. Okrem počítačov dostala škola aj nové lopty. Tu ide o iný projekt. Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny vyhlásila súťaž o najkrajší komiks na tému slovenských ľudových rozprávok. Zapojili sa aj žiaci zo základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka. Chcel by som povedať, že máme jedného žiaka, ktorý je odmenený. Boli tam dve kategórie, mladšia kategória, staršia kategória. Z každej kategórie boli tri ceny. Prvá priniesla žiakom bicykel, druhá kolieskové korčule a tretia basketbalovú loptu. A všetci ostatní ako odmen... Lopta účechy, či odmena účechy, tak neviem. Cena účechy, áno, tak ju nazvali. Je lopta pre každého žiaka, tie lopty vidíte tu, ktoré sú za nami. Aj keď vy odídete, čakáme začiatok prvej hodiny, že tých žiakov pozvem aj v mene národnostnej rady im udelím všetky tie lopty. A hovorili ste, že niekto z vašej školy vyhral? Áno, druhé miesto v mladšej kategórii Damian Agarsky. Áno. Gratulujem. Ja gratulujem aj jemu aj všetkým našim žiakom, ktorí sa tam zúčastnili. Výborná spolupráca s rôznymi inštitúciami, rôzne donácie, darčeky, súťaže, nové počítače, lopty, aj to sú dôkazy, že škola funguje plnohodnotne a kvalitne a to je dobrým dôvodom naďalej zapisovať deti do Slovenskej základnej školy v Starej Pazove. Udelením cien v Starej Pazove sa ukončil 51. ročník divadelnej tvorby Slovákov v Srbsku, Divadelný Vavrín. Je špecifický podľa toho, že sa kvôli aktuálnej pandémii konal v zmenených podmienkach, totiž odborná porota si pozrela predstavenia tam, kde bola produkcia a žiaľ zo 4 prihlásených zohrané boli iba 3 predstavenia, ktoré hodnotila porota v zložení diplomovaný režisér Miroslav Benka, významný umelec, Miroslav Fábry, herec Srbského národného divadla a režisér Alexander Bako. Za najúspešnejších vyhlásili divadelný súbor z Kysáča s inscenáciou Dvaja. Prvé miesto, zlatú plaketu a cenu Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny sochu Miry Brdkovej na 51. ročníku festivalu Divadelný Vavrín získalo predstavenie Dvaja v predvedení Kultúrneho centra z Kysáča. Režisér Ján Privizer si zároveň za toto predstavenie Juliusa Barčajvana odniesol cenu za najlepšiu réžiu. V každom prípade sa teším dostať za réžiu. Cenu je priznanie na nejaký spôsob. Myslím si, že samotné predstavenie 2, ja vlastne mal som dobrý pocit z toho, keď som vôbec robil ho, ale čiže pripravoval samotný text. Lebo som sa usiloval napríklad samý text očistiť prísť na nejaký spôsob u tej samotnej kostre autora, ako ju začal fakticky postavovať, ako ju stvoril a potom na ňu lepil, tak som bar to sa usiloval vyčítať znamená a to postaviť zároveň na scénu. Myslím povedať predsa jednu vec, áno, teším sa k tejto cene a zároveň mi je ľúto, že naozaj tohto roku znamená, nemali sme Pazovo, nemali sme Barský Petrovec, nemali sme Kulpím, ostatné pivnice, isto čo bolo spomenuté, nestihlo spraviť predstavenie. Myslím si, že jednoducho načím, aby sme si na voľaký spôsob možno rozmysleli, že ak načím aj spraviť predstavenie, ktoré je menej, znamená aktérov, čiže hercov predstavenia, ale predsa ak prostredia majú tie divadelné predstavenie, ak to je potrebné, aj pomenej sa schádza, lebo táto celková situácia je taká, aká je, aj nenačím od toho utekať, ale v každom prípade nesmieme si dovoliť, že by sme jednoducho prestali mať festival.
Člen kisarského súboru Branislav Čeman získal jednu z dvoch rovnoprávnych cien za najúspešnejšie stvárnenú hlavnú mužskú postavu, kým sa druhá dostala Rastislavovi Zvornenovi z Nového sadu, ktorý podpisuje aj réžiu druhoumiestnenej hry Predposledný súd. Martina Benková z tohto súboru je najlepšou herečkou. Ja som stvárnila v predlohe Predposledný súd postavu Julie, ktorá je vlastne vdova a tak chodí každý deň ku svojmu manželovi na hrob, kým jedného dňa sa tam zoznámie s jednou neznámou ženskou osobou, ktorá vlastne podvádzala, s ktorou ma vlastne môj manžel podvádzal, a tu sa vlastne stáva celá zápletka deju. Je to taká jednoduchá postava, proste je takú jednoduchú ženu v takých možno 40-50 rokoch, ktorá má deti a proste tak nejaké obyčajné nejaké dedinské rozhovory. Vždy, keď sa hrá, dávame svoj maximum, ale keď sa to vlastne dostane aj cena do rúk, tak ako ste to povedali, vlastne nám to dáva proste ešte úlohu byť ešte lepší a ešte viacej pracovať a proste do tej každej novej postavy, či je to nejaká šťastná alebo smutná tá postava, proste vyniesť to najlepšie z nej. My máme dobrý pocit, že sme dokázali niečo, že sme urobili dobré predstavenie, v ktorom sa celkom dobre cítime a dobre sa nám hrá. Ja som zhodou okolností hral tú mužskú postavu, aj keď by som úprimne povediac radšej tam videl niekoho mladšieho, aj podľa textu by to malo tam byť, ale potom som ja niečo dopísal, aby to tak bolo, že trefné, že ostarel si a ako to, že si taký starý, aby som lepšie zapasoval k tým dievčatám mladým. Ja si chcem zahrať ešte stále na javisku, chcem byť. Je to trošku ťažšie, keď aj režírujete, aj hráte súbežne, ale čo ja viem, radšej by som, keby som hrala, niekto iný režíroval, ale na teraz hovorím to tak, keď si nájdu lepšieho a schopnejšieho a ochotnejšieho, tak nech sa páči, nech režíruje a ja budem celkom rád, že ma niekto aj vystrieda. Keď som počul, že máme dostať cenu, tak som si trošku tak rozmýšľal som, no ľahko je dostať cenu, keď si len tri predstavenia. A to isté som povedal aj Vierke Marčukovej-Cerovskej, predsedníčke nášho kultúrneho centra. Ona na podiv inak reagovala, ako ja, povedala, prečo? My sme dokázali, že pracujeme. Žiaľ Bohu, nie ani tak ťažko byť najlepším hercom, lebo je konkurencia strašne slabá. Ako nehrajú sa predstavenia. Neviem, koľko sa predstavení, tri predstavenia sa súťažili, takže to je dosť veľká hanba za nás všetkých. Neviem, prečo je to tak, ale to by nemalo byť tak, aj na čím, aby sme si už rozmysleli, že čo ďalej, lebo divadlo nám zomrie celkom a to je nie dobre. Pred dvoma týždňami som dostal tú ako prvú cenu Jozefa Hrčka v pivnici na Dide. Tak ako tá cena mi znamená, to je za mňa špeciálna taká cena, lebo Jozef bol môj veľký kamarát. A dovena sme hrávali a kamarátili sa aj toto všetko a potom zrazu zmizol. A ešte stále sa mi nedá veriť, že je ni medzi nami a že si viac nikde nezahráme. A tá cena má voľakú veľkú hodnotu. Cena za epizódnu postavu dostala sa Anne Zornianovej. Tretiu cenu získalo predstavenie Slúžky súboru Kokram z Kovačice, ktoré sa ovenčilo aj cenou za najlepšiu scenografiu a kostýmy. Z jednej strany sme aj čakali, lebo tak sme dobre 2 roky ani nerobili nejaké predstavenie, teraz sme ho odrobili, takže a zdalo sa nám to dosť dobre, tak sme aj očakávali nejaké ceny. Toto je prvá odmena. O to vzácnejšie. Áno, to je. Aj zase budeme naďalej pokračovať sa, snažiť čím väčšmej a bude zase. Odborná porota pracovala v zložení diplomovaný režisér Miroslav Benka, významný umelec Miroslav Fábri, herec Srbského národného divadla a Alexander Bako, režisér. Zo 4 prihlásených inscenácií pozreli si iba 3.
Tento 51. divadelný Vávrin je špecifický podľa toho, že sa v čase pandémie ochorenia COVID-19 organizačno-správna rada prehliadky rozhodla, aby sa predstavenia hrali v domácich prostrediach, čiže odborná porota išla do tých prostredí, kde bola zaznamenaná divadelná produkcia. Pred vyhodnotením v nedeľu v divadelnej sále v Starej Pazove minútkou ticha bola vzdaná úcta divadelníkom, ktorí v tomto roku opustili životnú scénu a ktorí svojím pôsobením nechali veľké stopy v dolnozemskom divadelníctve. Sú to Jozef Hrček, Ján Kmečko, Ján Hološ, Samuel Medveď a Janko Vereš. Organizátormi festivalu sú Národnostná rada, Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov, obec Stará Pazova a Slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy. Som povďačný, že som na svoj spôsob pričinil, aby slovenské divadelníctvo na týchto priestoroch nezniklo. Vyše 50 rokov na tisíce divadelných ochotníkov z vojvodiny neunávne sú prítomní na divadelných doskách. Vkladajú do nich sebe svoj čas. Časné sú prípady, že sa i dušou, i telom dávajú do toho druhu umenia a preto nevystanú i profesionálne výkony. Ďakujúc tým snahám, naša slovenská kultúra, náš jazyk a tradície sú podne zachované mimo hranic matičného štátu. Povďační sme za to, čo nám generácie divadelníkov ponechali a hrdí, že našimi potomkmi máme čo ponechať. Osobne by som rád chcel kladne zhodnotiť úsilie všetkých divadelných ochotníkov, ktorí sa snažili, zvlášť v takýchto pandemických podmienkách, zachovať ochotnícku divadelnú činnosť vo svojich prostrediach. A je jedno, či to bolo na našich základných školách, alebo v rámci kultúrno-umeleckých spolkoch, alebo v domoch kultúry. Som rád, že si mnohí uvedomili, že je práve divadlo jedným z množstva pilierov zachovávania našej národnej identity a samým tým aj materinského jazyka. Aj napriek silnujúcim vymoženostiam súčasnej doby divadlo je ešte stále živou zložkou našej kultúry. Na počesť odmenených bolo odohrané predstavenie Profesionál v predvedení hercov Slovenského vojvodinského divadla z Bačského Petrovca. Ošípané sprevádzajú človeka od nepamäti. Podľa niektorých zdrojov sa začali chovať predovšetkým kvôli mesu už v 9. tisícročí pred našim letopočtom, keď sa domestikovali. Z voľného chovu sa postupne presunuli do uzavretých stajní. Teraz v decembri je čas zabíjačiek a toto je obdobie roka, keď sa spravidla zvyšujú ceny. Čo hovoria chovatelia, či sa im táto investícia oplatí a či tento druh dobytkárstva má budúcnosť v Starej Pazove, o tom je následujúci príspevok. O chov ošípaných v poslednú dobu je čoraz menší záujem, lebo chovatelia hovoria, že nemajú žiaden zisk. A s blížiacimi sa zabíjačkami na druhej strane zvyšujú sa ceny živej váhy. V rodine Brdkovej v Starej Pazove odjak živa chovajú ošípané a náš spolubesedník Michal hovorí, že oni chcú mať pre seba kvalitné mäso a to, čo zvýši, predajú. My máme našu prasačku, telko oprasi, telko si chováme svým brav za jesem, trocha sú naručenvo, ľudia si naručia, my tak okolo 3-4 zabijame. A cena je tu sa okolo 220 do 240 teraz, čo ja viem, 2 eura voľak to vraví, alebo tak ide cena, bar tak medzi ľuďmi. V porovnaní s minulým rokom je to drahšie alebo lacnejšie? Pa drahšie je, ale drahšie je všetko, to išlo hor. To išla kukurica hor, sojina, sačma, ktorý bez nej nemôžeš vychovať. Môžeš chovať, ale potom chováš roga i pol dva, že by bol. A tak toka soja ohromne, to išla horka. Tak vypadne to na istom, keď sa pozrie. Máme prasačku, alebo nahame možno aj dve poniekedy, ale stačí jedna, stačí na mena, takže od nej čo... ale tu okolo 12, 13, 14, závisí, kedy ostanú keľko, takže to stačí za nás, za predaj. Ťažko je vraj všetko vyúčtovať a zúčtovať. Všetko závisí od situácie na trhu, ale aj od toho, aká bola úroda na poli. A nie každoročne majú rovnaký počet prasiec. Máme 8 bravov, tentoka 4 bome za nás zabíjať, toto druhé naručené.
teraz neviem, kedy to, kedy prídu, ale a či sa vyplatí, čo ja chovám za mňa, potom chovám aj za druhého a teraz nepočiarkujem to ja voľaču teraz, že ja to volím, že chovám aj rady nás, no. Takže nie, kedy sa vyplatí, kedy sa nevyplatí. Ošípané sú významným hospodárskym zvieračom v poľnohospodárstve, lebo ich chov znamená aj zatváranie výrobného cyklu, ak sa domácnosť zaoberá aj rastlinnou výrobou. Len soju kupujem, máme tritikál, máme jačme, máme kukuricu, takže aj premix kupujem. No. A prasi, kým sa malie, so superom chovám, kým nenaplodia veľkých 50-60 kg, potom len jačme aj toto, keď ide soja aj druhú ništa. Pri chove ošípaných je dôležité, ak sa to robí pre predaj, mať vopred dohodnutých kupcov, ako je to u brdkovcov. Roboty je stále, od chovu do čistenia, a preto je do práce zapojená celá rodina. Keď Michal nestačí, tu sú synovia, manželka, ale aj jeho matka. Na čím namlieť, nachovať? Obavezni si ráno večer, no myslí sa nachovať. Teraz nemôže, že nemáme my tie veľké chránilice, že by si nachoval za 2-3 dní, nasypal, ale čo ja viem. Takže my každý deň chováme, cistíme, ráno večer. Robota je tak. Voľakedy mala takmer každá domácnosť svoje ošípané. Postupom času tejto práci sa začali venovať dobytkári a zase v poslednú dobu aj tí ubúdajú, aj v dedinských prostrediach. Ako to bude v Starej Pazove, ukáže čas. Slováci v Srbsku sú veľmi silnou menšinou, mnohí iní by nám mohli v dobrom závidieť, ako si vojvodinskí Slováci udržujú svoje tradície, kultúru, hodnoty. Zastrešujú nás rôzne dôležité inštitúcie a jednou z nich je aj Matica slovenská v Srbsku. Jej predsedom je aktuálne Branislav Kulík a kolegyňa Zdenka Kožíková sa s ním porozprávala na viaceré témy. Matica slovenská je jedna z organizácií, ktorá dbá o zachovanie slovenskej identity. Slovače teda na dolnej zemi, konkrétne v Srbsku, vo Vojvodine. A s predsedom tejto organizácie, pánom Branislavom Kulíkom, slovko dve v pokračovaní práve o tohto ročnej činnosti a o plánoch do konca kalendárneho roka 2021. Teda pomaličky sa rok blíži ku koncu. Možno urobiť súvahu a ako by ste to ohodnotili doterajšiu činnosť od 1. januára po dnešný deň? No, ja som zodpovednosť pre vedenie Matice slovenskej prebral niekde polovicou tohto roka, 15. mája, ale dovtedy som bol zástupca predsedu, takže samozrejme mohol by som zhodnotiť aj celý tento rok, ktorý pre rôzne kultúrne podujatia nebol priaznivý ešte stále kvôli celkovej situácii, ale matičná činnosť sa vyvíjala. Matičná činnosť bola viditeľná vo všetkých segmentoch spoločnosti. To, čo je dôležité pre nás, je aj cez vzdelávanie, či cez rôzne aspekty kultúry, alebo cez iné podujatia, iné manifestácie, iné príležitosti využiť na povzbudzovanie národného povedomia, na zobúdzanie sa národné, pokiaľ je to potrebné, na posilnenie slovenského cítenia v sebe. A preto môžeme povedať, že aj keď možno niektoré kultúrne manifestácie neboli organizované alebo neboli v takom rozsahu, predsa matičnú činnosť to nehatilo. To, čo je naše najväčšie podujatie, čo je vlastne najväčšie podujatie Slovákov tu nažijúcich vo Vojvodine alebo v Srbsku, slovenské národné slávnosti, to sme mali v plnom prúde. Mali sme navštívenosť sobotňajšia, teda v ten deň, keď máme ten gala koncert folklórnych súborov, ktorý organizuje Matica slovenská. Tam sme mali zhruba 10 000 ľudí, to je nie náš nejaký odhad z brucha, to sú údaje, ktoré máme z lokálnej policajnej stanice, ale tiež miestne odbory Matice slovenské, ktorí tvoria základňu Matice, konali. Niektoré boli menej aktívne, to musíme si priznať, pozrieť sa na to, vidieť nasledovný rok, čím to bolo zapríčinené a snažiť sa to nejako napraviť. A zase iné vyvíjali aj nad
priemernú činnosť, takže nejako sa to vyrovnalo. Všeobecne s pôsobením Matice slovenskej môžeme povedať, že je čo robiť, je čo naprávať, sú polia, kde treba aj ďalej pôsobiť, samozrejme, to je tak, nesmieme sa pozastaviť, je to boj o náš národ, o dušu nášho národa, ktorý trvá nepretržite, ktorý sa nedá povedať, že teraz je to ukončené, treba tu stále pracovať a verím, že všetci matičiari, koľko nás je, odhadujeme na nejakých po zoznamoch zhruba na 15 tisíc členov, takže verím, že aj môžeme aj ďalej konať, aj ďalej pôsobiť a môžeme ako Matica slovenská aj ďalej prinášať výsledky, napríklad nasledovný rok, akže štát tak rozhodne, budeme mať aj sčítanie obyvateľstva, malo byť tento rok, posunulo sa na nasledovný. Tu Matica slovenská sa plánuje venovať tejto problematike, samozrejme, lebo to nám je dôležité. Tu sa ukazuje, tu sa priznáva ku svojmu národu, tu sa ukazuje, kto sme a čo sme, takže tomu sa budeme venovať, akže to bude nasledovný rok. Ešte sa to uvidí a samozrejme pokračovať vo všetkých aktivitách, vo všetkých prácach, ktoré sme doteraz prevzali si. V každom prípade, že podporujete aj všetky podujatia prítomní na festivaloch do konca roka. Či sú ešte nejaké konkrétne podujatia? Teda koniec novembra priniesol v Starej Pazove trikrát divadelný Vavrín, v Kysáči festival Zuzky Kartelisovej, Pivnické pole. Je neúrekom tých kultúrnych podujatí a keď ide o činnosť Matice do konca roka, nejaké podujatie konkrétne je v pláne alebo sa prispôsobujete aktuálnej situácii? Čo sa týka samotnej aktivity Matice slovenskej ako takej, máme ešte rozdelenie didaktických pomôcok do materských škôl, teda do škôlkov, kde sa vyučuje po slovensky. Základné školy sme už absolvovali koncom augusta. Vyššiakov si prebrala na starosť Národnostná rada, aj to je už absolvované. My máme teraz ešte v decembri, okrem našich okrem našich schôd, ktorú máme mať v správnej rade a predsedníctvo a tak ďalej, ako našich orgánov, dozorná rada má zasadať, no ale to nie sú aktivity navonok proste, to sú veci, ktoré sa konajú takto. Máme práve navštíviť tieto materské školy, škôlky, kde sa vyučuje po slovensky a odovzdať didaktický materiál. Financie za toto sme dostali z Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí, za čo sme vďační. A potom pomaly aj uzavierať. Budú niektoré miestne odbory, napríklad v Novom Sade, v Kysáči, čo sú ešte niektoré menšie podujatia nie celonárodného charakteru, ale lokálneho, na ktorých sa zúčastníme a aj potom pomaly priviezie tento rok ku koncu. Teda to sú tie plány do konca roka, keď ide o podelenie didaktického materiálu materským škôlkam. Znamená to, že vás môžeme očakávať aj v Starej Pazove? Najpravdepodobnejšie ešte uvidíme v komunikácii s riaditeľmi alebo s vedúcimi vychovávateľmi v každej inštitúcii. Sa dohodneme, či im je vhodnejšie aj kvôli celkovej situácii, aj kvôli im, aká je každá obec, ktorá je však má inú politiku, alebo každé mesto, každá lokálna samospráva má trochu inú politiku, čo sa týka tých materských škôl. Tam, kde to bude možné, tam áno, aj do Starej Pazove, ak to bude možné, vravím, ešte sme sa nevenovali celkom tomu, ale pokiaľ to bude možné, navštívime. Pokiaľ nie, teda tam, kde nebude možné, tam zorganizujeme tak, že si niekto z tej škôlky príde pre tie pomôcky. Všetko to budeme robiť v komunikácii s konkrétnou škôlkou. Ďakujem veľmi pekne za tento rozhovor, teda toľko o aktivitách, o činnosti a o plánoch v Matici slovenskej v Srbsku sme sa dozvedeli v rozhovore s jej predsedom Branislavom Kulíkom. December, zima, veru, treba už aj rukavice a šál, hoci snehu niet, skoro sa stmieva. A predsa má tento zimný mesiac svoje čaro, svoje sviatky a tradície, ktoré dodržiavajú veľkí aj malí. A tí malí sa v decembri tešia najprv na dátum 6., keď jeden deduško v dlhom červenom kabáte a s bielou bradou chodí po svete a zanecháva za sebou milé sladké balíčky.
V základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove v oddelení predškolákov sa už na Mikuláša veľmi tešia. Celú triedu si vlastnoručne vyzdobili a rozdelení do troch menších skupín mali plné ruky práce. Tu potrebujeme tempery, veľké farby, aj si ozdobujeme našu čižničku, aby sme na Mikuláš prinesol darčeky aj sladkosti, aby sme si... A ja som vás počula, že veľmi krásne recitujete. Čižmičky, kto ti bude umývať? Aj čo by si chcel dostať od Mikuláša dovnútra do čižmičky? Veľa sladkosti aj... A kto ti bude umývať čižmy? Mama. A ty sám si vieš umývať, či ešte nie? Viem. A povedz mi, ako vyzerá Mikuláš? Ako vyzerá? Pa, má ste červený kabatik. Aj má veľkú vrece červeno. Čo sa robí pri tomto stole? Jedovník je za Mikuláša. A ich vysekávame, i budeme ich ukrasovať a ich farbiť. A čo všetko potrebuješ, aby si mohol taký medovník urobiť? Smrokice, farbu, aj cesto. A čo by si chcel dostať od Mikuláša do čižmičky? Sničke, sladkosti. Robím kolačiky za Mikuláša. Tak by mi mohol doniesť po koni. A čo všetko potrebuješ na to, aby si robila taký medovník? Čo na to potrebuješ? Na zeke. A čo potrebuješ? Ako sa volá toto? Čo potrebuješ? Zeko, nos aj vajoky. A čo by si chcela, aby ti Mikuláš doniesol do čižmičky? Ľudky, čaj, sladkosti. A čižmičky musia byť čisté. Kto ti umie čižmy? Ja sama. A čo potrebuješ na to, aby si dobre umila čižmy? So sapunom osusím, zakločím a aj mi von donesie. Robí sa rončaky od kugličkov aj týchto rončakov. A čo sa potom s tými venčekami bude robiť? Kde to položíte? Na dvere. A čo chceš, aby ti doniesol Mikuláš? Medvedíka. Medvedíka. A ešte mi povedz, kto u vás doma ozdobuje stromček? Ja aj moja mama. A už ste ozdobili, či ešte nie? Sme. A ako vyzerá Mikuláš? Keby išiel po ulici, spoznala by si ho? Ako vyzerá? Páma čapku. Tu. No, má čiapku a? Aj brádu. Ja robím koláče za Mikuláša. Ako vyzerá Mikuláš, čo myslíš? Ako vyzerá? Červené farbe. A už si niekedy videl Mikuláša? Nikto. Nikdy ešte. Ja som ho videl. A čo by si chcela, aby ti Mikuláš doniesol do čižmičky? Futbalské slička a sladkosti. A kto tebe bude umývať čižmy? Ja sám. Super. A kto u vás doma ozdobuje jedličku? Ja aj moja mama. A už ste ozdobili, či ešte nie? Sme. Predškolákov je v tejto slovenskej triede až 30 a o ich výchovu, vzdelávanie, bezpečnosť, program a hry sa starajú tri pani vychovávateľky. Keď začne december, vždy sú to témy viazané za naše sviatky, ktoré nám prichádzajú. Znamená, vždy je to Mikuláš, ktorému sa deti tešia a potom tak postupne tu sa nám pripájajú už pomaličky aj rozprávky o Vianocach a rôzne aktivity viazané za tieto naše sviatky. Vidím, že máte krásne vyzdobenú triedu. Kto to všetko vyzdoboval, napríklad stromček? Kto vyzdoboval?
Všetko, čo vidíte tu, znamená v tejto našej izbe alebo v triede, znamená, robíme spolu s deťmi. Niečo sú ich návrhy, niečo sú naše návrhy. Hlavne sa im to veľmi páči, tak niekedy tie aktivity trvajú aj niekoľko dní, keďže sa im to veľmi páči, tak proste si to oni hľadajú, aby sme to zopakovali. No tak teraz je ten Mikuláš, čižmičky sa maľujú každý deň, teraz k tomu pribudlo i cesto, miesia sa koláčiky, medovníky, to ich veľmi baví. A príde Mikuláš aj tu k vám do triedy? Veru, príde. Veru, príde. Písali mu deti list, tak sa nazdávame, že príde. Teraz, keď je zima, oveľa krajšie by bolo, keby sme mali aj sneh. Ako je to s prechádzkami? Chodievate aj keď je také chladné počasie? A ako to deti vnímajú, keď je zima? Zima je, áno, každý deň vyjdeme von, bez ohľadu na počasie. Keď je väčšmi chladno, vždy sú to kratšie prechádzky. Keď je slnečno, ako tieto dni, čo máme aj 15 stupňov, tak potom trošku sa aj hráme. Keď je tu dážď, tak potom vyjdeme po daždi, trošku nech si pocupkajú po tých barkách, ale keď je také počasie, že vlastne von sa nedá, keď je veľký vietor, tak máme tú výhodu, že vlastne máme fyzkultúrnu sieň, salu, tak potom využijeme ju. Ale vlastne vždy a každý deň ideme aspoň na krátučku prechádzku. A ešte krátučka odpoveď na záver. Vám sa počas tých mnohých rokov veľa detí pod rukami prešlo. Ako to vnímate? Myslíte si, že aj teraz, keď je tá premodernizovaná doba, majú deti záujem o tie klasické témy vianočné? Majú záujmy. To som práve zistila, teraz som im čítala také rozprávky, ktoré som prichystala, takže všetci poslúchali. A potom, keď sme sa rozprávali o tej rozprávke, takže oni proste do toho veria. A proste si hľadali na druhý deň ešte raz, aby sme sa porozprávali o tej rozprávke. Veľmi pekne ju potom nakreslili do zošitu. Znamená, že to zostalo im. Potom k tomu pribudnú ešte básne, piesne. To sú všetky také krásne, tie Mikulášové piesne, vianočné piesne. Tá hudba je taká krásna, ktorá im vlastne im dá takú náladu, že je príjemne vlastne aj robiť s nimi. Aká by to bola návšteva v triede predškolákov, keby nám malí kamaráti nepripravili aj milý program. Nech sa páči, pozrite si ho s nami. Pred oknom, za oknom stojí Mikuláš. Povedz nám, Mikuláš, čo to plecí máš? Má to plecí plecí, sa vedo plecí. Všetko, čakáme ča, milý džetko, čakáme ča, Mikuláš, kedy sa k nám zatúlaš? Mikuláš dnes nocou lečí, na cestu mu mesiac svieti, práve nesie svojom vreci pre každého dobré veci. Mikuláš, čo nám do čizmičky dáš? Veľkým kus radosti a ty malým sladkosti. Lásku, dobrý stričku, modlí sa si, modlí bičku, zložu svoju plnú tašku, daj nám svojich darov trošku. Ty to lásam na poveru, ty koníčka menovému.
akustickom priestore Slovenskej evanjelickej cirkvi v Starej Pazove sa v prvú adventnú nedeľu konal koncert, na ktorom bolo po prvýkrát v dejinách počuť jednotlivé skladby Johána Sebastiana Bacha, prevedené v podaní tamburášov. Hudobný aranžmán k tomuto spravil magister kontrabasu Ľubinko Lazič a nebolo osoby v kostole, ktorej sa kompletný program nedotkol srdca. Novembrový koncert klasickej hudby v organizácii Strediska pre kultúru Stará Pazova v spolupráci s Ľubinkom Lazičom, usporiadaný v Slovenskom evanjelickom kostole, bol venovaný flaute a tamburášom. Okolo 70 prítomných úvodom pozdravil staropazovský farár Igor Feldy a podľa tradície v prvú nedeľu adventnú na adventnom venčeku bola zapálená aj prvá svieca, čo urobil dozorca Michal Gírek. Bol to úvod do prekrásneho večera v akustickom priestore slovenského kostola, v ktorom je oltárne rúcho teraz fialovej farby, čo ešte viac prispelo k sviatočnej atmosfére, ktorú hudobníci urobili vznešenou. Prítomní mali nekaždodenný pôžitok zo skladieb Schuberta, Vivaldiho, Gardela a Astora Piazzollu, ktorého si v tomto roku pripomíname z tej výročie narodenia, a v dejinách zostane zapísané, že práve v Starej Pazove ária zo svity číslo 3 v D-dúre a svita 2 v H-móle poprvýkrát odzneli v podaní tamburášskych nástrojov, pre ktoré práve Ľubinko Lazič urobil hudobný aranžmán. Ovo je jedna prá izvedba svetska, nikoda nikada na tamburama nije svirao ni Pachelbela, ni svitu ovu u H-molu, već Schuberta i Oblivion smo prvi mi, pa onda ostali svi već. Bach je bio celog života kantor u crkvama u Leipzigu i u Ketenu u Nemačkoj, i onda sam ja na ideju došao da baš zbog Baha i zbog naše crkve ovde uradim ovakav jedan repertoar. Nadam se da ćemo imati prilike da izvodim ovo i češće, jer veliki je posao bio raspisati, pripremiti, uvežbati sve ovo, pa se nadam da ćemo možda po nekim crkvama po Vojvodini još koji put odsvirati ovaj koncert. Sve je bilo posvećeno flauti večeras, lepo smo je pomešali sa tamburašima i onda vam to ovako lepo zvuči. Lazič neskrýval radosť z vydareného programu a nadšení boli aj hostitelia práve preto, že sa v najstaršom slovenskom kostole vo svete znovu píšu svetové dejiny. Čo dnes bolo také historické a nezvyčajné na dnešnom koncerte, bolo to, že Ľubinko nám povedal, že Johann Sebastian Bach ako veľký evanjelický kantor v Lipsku, Leipzigu a najznámejší jeden skladateľ ešte nikdy nebol interpretovaný na tamburícach. Teda to je také novum, spojenie tohto ľudového vlastne nástroja s klasickou hudbou, a toto je niečo tiež prvé a dôležité, čo sa udialo v Starej Pazove a treba si dnešný deň zapamätať ako historicky. Na flaute sa predstavili aj žiaci hudobnej školy Ľubinka Lazyča, ktorých na tomto nástroji učí hrať profesorka Liliana Milivojevičová, ktorej bol toto vlastne solistický koncert za sprievodu tamburášov. Ja sam jako zadovoljna, prelep je osjećaj bio, prosto prostor je takav da je i akustika i uopšte izgled vrlo onako prija, i meni je apsolutno bilo prijatno i nadam se da je publika takođe uživala. Ljubinko je uvek inovativan što se tiče tih nekih kombinacija instrumenata. Meni je bilo doduše neobično, ali i u isto vreme prijatno, i davalo je neku energiju i snagu, tako da sam uživala u toj, da kažem, varijanti tamburaškog orkestra pri izvođenju Baha. Koncert prebehol ako prvý z adventného programu v rámci prvej adventnej nedele a mal ekumenický aj humanitárny charakter. Aj tohto roku koncert bol aj humanitárneho alebo diakonického rázu, teda dobrovoľná zbierka bude nechaná pre naše adoptované deti v Kenii a teda v Afrike. Čo sa týka ďalšieho programu, budeme mať stredu 8. decembra. To už budú kontrabasy, asi štyria, Ľubinko a jeho kamaráti. A vlastne začne sa práve tu v našom kostole Starej Pazove jeden festival klasickej hudby, ktorý trvá už 30 rokov v Belehrade. A tento raz výnimočne sa začína práve v Starej Pazove. Teda to bude historická vec. Čo sa programu týka 12. decembra, teda to bude tretia adventná
Nedjelja budeme mať 20 rokov od založenia choru Tilia. Tiež to bude ekumenický koncert a tiež diakonického rázu. Očakávame aj z iných cirkví hostí. Tak sa tešíme tiež v nedeľu tu na v našom kostole na ďalšie stretnutie s kultúrou a veríme cez kultúru, hudbu, harmóniu aj s našim stvoriteľom. Ďalší z cyklu koncertov sa bude konať tiež v evanjelickom kostole, a to v stredu 8. decembra, kedy vystúpi medzinárodný kvartet kontrabasov, ktorý sa zúčastní jubilejného hudobného festivalu Basomania, ktorý je venovaný kontrabase. Je to stretnutie profesionálov a milovníkov kontrabasy všetkých generácií. Účastníkov si prví budú môcť pozrieť práve staropazovčania. Bratia a sestry, vážení diváci, srdečne vás zdravím pri sledovaní relácie Hrad prepevný. Sme v adventnom čase, v čase, v ktorom sa zamýšľame o príchode Pána Ježiša, chystáme sa na jeho zvláštny príchod medzi nás na Vianoce, keď si spomíname na jeho narodenie, a taktiež chystáme sa aj na ten konečný príchod jeho, takzvaný druhý príchod, alebo to stretnutie, ktoré sa udeje, keď raz toto naše telo vypovedá svoje funkcie a keď pôjdeme pred nášho Stvoriteľa. Dovoľte mi prečítať v tomto adventnom čase z Božieho slova z Lukášovho evanjelia z 21. kapitoly tieto vybrané verše. A budú znamenia na slnci, na mesiaci, na hviezdách, a na zemi úzkosť národov, ktoré budú bezradné prehučanie mora a vlnobytia. Ľudia zamrú strachom v očakávaní veci, ktoré prídu na celý svet, lebo nebeské moci sa budú pohybovať. A vtedy úzrú Syna človeka prichádzať v oblaku s mocou a slávou veľkou. Keď sa toto začne diať, vzpriante sa, pozdvihnite hlavy, pretože približuje sa vaše vykúpenie. Potom povedal im podobenstvo, pozrite figovník a všetky stromy. Keď vidíte, že už pučia, sami viete, že je leto blízko. Tak aj vy, keď uvidíte, že sa toto deje, vedzte, že je blízko kráľovstvo Božie. Amen. Toľko je slov prorockého z novej zmluvy od samého Pána Ježiša Krista, nášho Spasiteľa. Milovaní, všeličo, čo nás stretá v tomto živote, a najmä to ťažké a nepochopiteľné nášmu rozumu, keď vidíme, že nespravodlivosť triumfuje, keď vidíme, že mnohí ľudia sa trápia v rôznych ťažkostiach života, keď aj sami nevieme dešifrovať, čo sa vlastne okolo nás deje aj ohľadom tejto pandemickej situácii a podobných vecí, nemáme zúfať. Ale ešte viac sa k nášmu Bohu, ktorý je láska, pritúliť a vedieť a uvedomiť si slova, ktoré sme si prečítali, že keď sa toto zlé, toto ťažké, toto nepochopiteľné začne všeličo diať, vraj spriante sa a pozdvihnite svoje hlavy, pretože približuje sa vaše vykúpenie. Kráľovstvo Božie prichádza. Keď hovoríme o tom príchode Božieho kráľovstva, Pán Ježiš tiež hovoril, že aj napriek všetkému, čo sa deje vo svete, kráľovstvo Božie je medzi vami, je vo vás. A tak aj my uprostred búrok tohto sveta a života, v ktorom sme, snažíme sa v cirkvi Božej budovať kráľovstvo Božie tým, že budujeme najprv seba, teda Pán Boh buduje nás. V tomto tichom adventnom období sa snažíme si uvedomiť to prichádzajúce Božie kráľovstvo, preto zintenzívňujeme bohoslúžobné aktivity, pridávame každý útorok a piatok o 8 hodine ráno roráty. Je to nádherná tradícia, kde sa spieva ten pekný predspev prorok svätý Izaiáš.
Vo štvrtok o 6:00 začíname organizovať biblické hodiny, kde skúmame toto Božie slovo. A taktiež aj máme všelijaké iné mimo bohoslúžobné aktivity, ako sú napríklad koncerty, na ktorých našu dušu pozdvihujeme k Pánu Bohu cez či už klasickú hudbu alebo rôznorodú kresťanskú. Často sú to aj ekumenické, teda spájame sa s inými kresťanmi vo viere v jedného spasiteľa, Pána Ježiša Krista. A tak aj tento koncert, ktorý je pred nami, výročie 20 rokov od nášho choru Týlia, 12. decembra, verím, že bude na požehnanie všetkým tým, ktorí prídu. Okrem toho organizujeme aj niečo humanitárne, snažíme sa pomáhať ľuďom v núdzi a to humanitárne alebo diakonické, ako to radšej cirkvi hovoríme, bude v strede tohto mesiaca, asi tam od 13. decembra, s tým, že budúci týždeň, teraz ktorý príde, môžete priniesť na faru, ak máte veci, ktoré už nepotrebujete a ešte sa dajú použiť pre iných ľudí, aby sme to potom za symbolické ceny tu cirkvi predávali na Vianočnom bazári, ktorý bude v druhej polovici decembra. Teda veľa je príležitostí aj v vašich, aj v mojom osobných životoch, aby sme ľuďom pomáhali, aby sme boli prichystaní na to stretnutie s večnosťou. Dovoľte mi z nášho evanjelického hlásnika, ktorý má veľmi veľa pekných myšlienok, prečítať niečo, čo napísala výkonná redaktorka v úvodníku a ktorá nám hovorí práve o tej pripravenosti na stretnutie s naším Pánom. Smrť raz urobila zmluvu s človekom, že ho ešte pred jeho posledným výdychom, poslednou hodinkou bude varovať, aby mal dosť času pripraviť sa na ňu. Roky plynuli, odrazu tu bola smrť, vyzvala človeka, aby ju nasledoval. Ale veci ma nevarovala, zavolal umierajúci v zúfalstve. Nevarovala, opýtala sa neľútostná smrť. Každý deň som ťa varovala. Či som ti pomaly nezakalila zrak? Vlasy ti osiveli, tvojich síl ubúdalo. Koľkokrát som ťa okrem toho nechala stretnúť pohrebný sprievod? Denne som ti v novinách ukazovala celú radu smrteľných prípadov a viac ako polovica z nich boli ľudia, ktorí odišli v kvete života. A ty hovoríš, že som ťa nevarovala? A tak teraz, či si pripravený alebo nie, poď a nasleduj ma. Nikto nevidí do Božieho kalendára. Varovný poplach nebude. Kufre si v poslednej minúte nik nestihne zbaliť. Od chvíle, keď sme sa narodili, sme už dosť starí, aby sme znova umreli. Sme na to pripravení. Bratia a sestry, odchod z tejto zeme je niečo, čo sa určite udeje s každým jedným z nás. A advent nás varuje, ale aj vyzýva k pokániu, aby sme Pánu Bohu upreli svoj zrak, aby sme sa s ním zmierili, aby sme sa do Božieho ľudu včlenili, aby sme s jeho pomocou sa snažili žiť mocou Ducha Svätého v dobrých skutkoch, ktoré on už vopred pre každého jedného z nás prichystal, že ich máme konať. A každý jeden z nás máme už Pána Bohom určené, čo od nás chce. Nič nie je pre Pána Boha neznáme. Preto poďme ku nemu aj v tejto adventnej dobe. Dajme mu svoje srdcia. Budujme kráľovstvo Božie. Čiňme dobro všetkým a najmä domácim viery. A Pán si nás povolá a budeme pripravení. Nech vás Pán Boh požehná aj v týždni Božej milosti, ktorá je pred nami. Amen.
Hodina rýchlo ubehla a relácia končí, ale máme dobrú správu, o týždeň vysielame zas a už máme pripravený kopec nových tém. Reč bude na budúce o vianočných krásnych ozdobách, v pláne je rozhovor s deťmi na tému, ako tínedžeri vnímajú koronu, pôjdeme s kamerou aj do spolku a nebudem predbiehať. Na záver ešte výzva. Ak máte radi rôzne kultúrne programy, tak sledujte informačné tabule pred divadlom, sledujte internetovú stránku Strediska pre kultúru alebo cez sociálne siete sledujte rôzne profily našich spolkov či združení a sledujte aj televízne správy po slovensky, kde sa dozviete vždy, čo je aktuálne. Želáme vám ešte krásny zvyšok dňa. Majte sa pekne.